Vianoce sa pomaly blížia, takže ten najlepší merch nájdete na munomerch.sk, odkaz máte hore v karte alebo dole v popise, čus! Jo, takže čaute ľudia, asi po trojmesačnej prestávke som späť, počúvajte ma! A myslím si, že PVHU je asi najlepšie video, ktorým môžeme oslaviť moju neaktivitu na YouTube. Aj keď je toto PVHU také len na voľnobeh, jo. Ale dajte mi ešte nejaký čas sa spamätať a znova sa dostať do tých hypových videí a tak ďalej. Za ten čas, čo som nebola na YouTube, som makal na mega super projektoch. A preto by som vám chcel oznámiť, že už za 2 dní ide video o českých mestách, o ktoré ste ma prosili mesiace. A 13.10. vyjde animácia o mojej priateľke, najviac prepracovaná animácia, ktorú som kedy urobil. Ďalej budú vychádzať PVUčka, ďalšie animácie, marketplace, videá s autom. Hej ľudia, vy sa máte na čo tešiť! Pre viac info určite sledujte môj Instagram a keďže som tu dlho nebol, tak som sa rozhodol urobiť súťaž o 100 euro. Takže vám stačí len dať follow na Instagrame a dať like na najnovšiu fotku. A that's it. Už ide si video? Plním vaše úlohy. Vráť sa do roku 2008 a kúp si nejaký tlačítkový aligátor. Hej, tak toto je akože dosť veľká sranda. Tak toto je. Čo? OK ľudia. Mám ho tu. Ja už som si tu dal nejakú SIM kartu, aby to vôbec fungovalo, lebo toto je tak starý telefón. Hej, ja už som tak dlho nevidel telefón, ktorý by sa zapínal tým, že podržíte dlho červené tlačítko. Ľudia, kto si pamätá, ešte kto mal ešte tlačítkový mobil, tak vy ste v good old G's. Ach, toto je tlačítko na SOS. Keby som bol dôchodca, aby som dostal nejaký záchvat alebo niečo, tak toto je rýchle tesňové volanie. Počkaj, to má kameru? Počkaj. Zatiaľ nič iné ako SMS a volania som tu nenašiel. Á! O čo? To má kameru, rádio, lupu to má. Tak to si za mňa nerobte srandu, ale toto je akože fet. Počkej, čo je v nastaveniach? Aj také veci, že čas, to je asi jedno. Hej, ja sa chcem pozrieť na tú kameru. Jak musí kamera vyzerať na takom telefóne? OK, tak toto je veľmi zlé. Toto je veľmi zlá kamera. Oh, nie, pozri sa, jak sa to... To vyzerá, jak normálne namaľované temperkami. To je jak nejaký temperkový filter. Čo to je tak... Tak zle. Má to vôbec video? Nemá to video, žiadne, nie? Kamera settings. Počkaj, čo to má za rozlíšenie? 220 na 176. Však to je niečo ako 144p kvalita. Počkaj, jak potom musí vyzerať lupa? Lupu potrebujem. A lupa funguje celkom fajn, ale keď to ako keby porovnám s lupou, ktorá je tu tak na iPhone, tak ja neviem, čo teraz s tým budem robiť, hej. Reálne ja nemám nápady. Prečo ste ma donútili kúpiť si takýto telefón? Keď na tomto videu bude 80 000 lajkov, tento mobil budem používať ako môj main telefón týždeň v kuse. Skočte v Minecrafte z 24 blokov hore a skoč dole. What? Žekni svému telu, ať vyrobí čokoládu. Urob tutoriál na poskladanie od menu v Kinderku. Kinderku s tvrdými káma, čo ti je? Takže tu máme Kinderko. Ja si potrebujem kameru oprieť o niečo. O medmu. Nie, to nepôjde. Dušan! Tak pekne. Včera som akurát presadzoval kvietky a mám úplne hrozné nechty, ale nevadí. Takže Kinderko, otvoríme to a máme tu... Ja som vám teraz asi urobil chuť si skúpiť Kinderko ku Vietnamkovi vedľa. Wow, a je tu hračka. Každopádne tieto hračky som... Niekedy som si kúpal Kinderko len kvôli tomu, aby som si rozbalil hračku. Teraz to robím naopak, teraz to kúpam len kvôli tej čokoláde. Toto tu hneď hádžem do koša, ale tentokrát wow, ja som tak dlho neotváral Kinderko. Čo to má vlastne byť? Toto sú tak zbytočné veci, hej. Tak zbytočné plasty. Jo, aha, má to byť medveď, ktorého si položíte na poličku na 2 dní a potom to vyhodíte. Vážne, keď zbierate tieto blbosti z Kinderka, no tak akože čest výnimkami, jo. Máte u mňa rešpekt, ale mimo toho... Moment, toto má ísť sem, nie? Wow, wow, to je úplne úžasný medveď. Počúvaj ma, to je medveď jak delo. Ja vážne neviem. Správaj sa ak premotivovaný. Čo to znamená premotivovaný? Volaný účastník je dočasne nedostupný. Mami. Sami, čau. Oci, čau, počuj, čo to znamená, keď je niekto premotivovaný? To znamená, že robí niečo s veľkým zanietením, ale veľakrát je to na škodu. Jo, aha, tak to som vedel, no tak ale počkej, potom čo to znamená, keď... OK, vieš čo, to je jedno. Pass. Hardcore úkol, začni natáčať. Máš pravdu, pretože za tie 3 mesiace som mohol niečo stočnúť len tak na random, ale každopádne, kámo, ako môžeš mať chybu v každom jednom slove? Každom jednom čo? Podpal Audinu, peniaze a merch v reále. Hej,
čo som komu kedy spravil. Odkedy nosí Moon okuliare? Len vám chcem povedať, že tieto okuliare nie sú dioptrie, ale je to proti UV žiareniu, aby sa mi nedoničili oči, lebo neviem, či ste to videli, ale pozrite sa na moje oči, aké sú unavené z toho non-stop sedenia za počítačom. Ja sa čudujem, aký mám dobrý zrak na to, koľko času strávim pri počítači. Takže myslím si, že tieto okuliare ma len tak chránia, aby som si kompletne nedoničil zrak svojim zamestnaním. Takže asi tak. Skús ráčkovať ako za starých čias. Hej, keď tu ešte mám niekoho medzi mojimi fanúšikmi, niekoho, kto ma reálne sleduje od roku 2015 alebo 16, odkedy som ráčkoval, tak čo vám poviem, proste... Neračkujem už asi 4 alebo 5 rokov, jo. Každopádne o tejto veci plánujem vydať animáciu, takže sa môžete na to tešiť, kto s tým má problém. Ale keď si na to dobre spomeniem, že už vôbec neviem ráčkovať, to už je hrozne dávno. Ľudia mi hovorili furt, aby som hovoril Ferrero Rocher a také... Kámo, o čom sa budeme rozprávať, chlapci? Napríklad táto nová verzia je úplne divná, 1.17. Ja som veľmi rád, že už vydávam videá. Hej, to je vážne hrozné, ja už som zabudol poriadne račkovať. Račkoval som inak, tak viac čisto. Teraz je to také až hrozne Ja, u mňa už boli hrdlo z toho. Hrdlo ma bojí... Okej, okay. Dobre, asi stop. Moon umri konečne. Kým vyjdú nasledujúce PVHU? Jo, ako som povedal, no tak toto PVHU je iba tak na voľnobeh, aby som zobudil kanál po trojmesačnom spánku. Ale viem, že keď natáčam PVHU s nejakým ďalším youtuberom, aké dajme tomu, ja neviem, Marley alebo Vita, tak to má väčší úspech. Ale ja mám pre vás veľmi dobrú správu, pretože za týždeň, za dva týždne, keď sa podarí a keď sa tam dostanem, vyjde ďalšie moravské PVHU s Marlym a ešte vyjde video s mojou priateľkou. PVHU s mojou priateľkou vyjde hneď po animácii, takže niekedy do konca mesiaca určite. A taktiež vidím, že PVHU, akože plním vaše hardcore úlohy, už nie sú ani tak veľmi hardcore úlohy, ako skôr iba random komentáre. Ale nevadí, až po... Takto ja som si myslel, že PVHU ako séria skončí pri 10. dieli, ale verím, že keď to je s niekým iným, keď to je s nejakým hosťom z YouTube, tak to musí byť ako úplne úžasné. Takže ďakujem všetkým, čo tu ste, a už pozajtra vyjde špeciálne video, takže sa máte na čo tešiť. Skús celý video mluviť česky. Brácho, promiň, ale ja sa nechcú strapniť. Moon, ty vieš snívať? YouTube money, views, daily content, nie mi spadol Vegas. Zruš odber u Fizzyho. Sa mi páči, keď sa pozriem do YouTube hľadávania, no tak Fizzy je tam. Mám mu zrušiť odber, áno? OK, Fizzy, prepáč, bracho, ale musím ti dať odber dolu. Je to úkol, je mi to veľmi ľúto, tak OK. Urob TikTok. Jo, keď už je tu načatý ten TikTok, chcem vám povedať aj tu na videu, že mám oficiálny TikTok, je to tento účet, takže všetci, čo máte TikTok, choďte tam dať follow alebo čo to tam je. Mám tam nejaké TikToky a plánujem tam ešte nejaké vydávať. Ja neviem, ako tá apka funguje. Buď lenivý. OK.